Dobrý deň, pani a dámy. Teraz pozrite na ďalší model hasiacej lampy, ktorá je v prevedení zlatá farba. Je to práve kvôli tomu, že sa tu nachádzajú špeciálne LED žiarovky, ktoré svietia farbou ohňa. Ako keď máte v krbe zapálený oheň a máte také oranžové teplé svetlo, červeno-oranžové, tak na toto sú tieto žiarovky špeciálne určené. A je to práve pre interiéry, kde nechcete mať intenzívne svetlo, ale chcete proste mať intimčo svetlo, ale viete pritom čítať. Dlho som nad tým rozmýšľal a keďže z LED pásmy je jeden taký problém, že môžu byť LED pásy slabé, môžu byť silné, môžu byť teplé svetlo, môžu byť studené svetlo, nie každému sa to páči. A tak som urobil verziu, ktorá má možnosť, samozrejme, môže to potom visieť na takom peknom kábliku a môže to byť vo forme závesných svetiel. Ale výhoda je tá, že si môžete našrobovať hociaké žiarovky. Proste keď už vám bude liesť na nervy to oranžovo-červené svetlo farby plameňa, tak si dáte klasickú žiarovku. Bielu, žltú, zelenú, oranžovú, proste akú chcete. Ale to je práve výhoda tohto nového typu hasiacej lampy, kde vlastne si budete môcť meniť podľa potreby intenzitu svietenia a farbu svetla. Samozrejme budú aj LED diodové, ktoré majú už predurčenú svietivosť, ale toto je také jednoduchšie riešenie a možno pre viacerých z vás aj také lepšie riešenie. Samozrejme môže to byť aj v čiernej farbe, striebornej farbe, v zlatej farbe ako táto, bronzovej farbe, proste tých možností je veľa. To, čo teraz vidíte, je predprodukčné, to znamená, bude slúžiť ako predloha na výrobný proces niekoľkých modelov hasiacich lamp. A preto je tu vlastne dva typy žiaroviek, buď takéto dlhšie alebo takéto kratšie. Proste všetko bude záležať od dizajnu interiéru a od požiadaviek klienta, ktorý by chcel konkrétne niečo. A čoskoro začne výroba a keď začne výroba, tak potom zverejním ceny a budeme sa to snažiť urobiť tak, aby to bolo dostupné, cenovo dostupné pre všetkých. Aby tvoj byt, tvoja obývačka, tvoja kuchyňa, tvoja detská izba nezhorela. Keď začne horieť, raz, dva, tri, a máš to zahasené.